Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, rád by som dokončil to, o čom som hovoril minule. O tom, že Boh skúša vieru našim postojom a konaním vo vzťahu k druhým. V našom texte sme videli kontrast medzi bohatým a chudobným, ale mohol by sa týkať aj rasových rozdielov – toho, aké máme vierovýznanie, či z akej sme dedominácie. Pred Bohom sme si však všetci rovní. Všetci sme hriešnici a toto je ten základ, poľa ktorého by sme mali pristupovať aj jeden k druhému. Otvorme si druhú kapitolu listu Jakubovho, kde od 14. verša po koniec kapitoly Jakub píše o tom, že Boh skúša vieru dobrými skutkami. Podľa niektorých je táto pasáž v rozpore s Pavlovými listami, lebo Pavol veľmi jasne hovorí, že sme spasení iba z milosti. V Galatianom 2.16 jasne píše. Však vieme, že človek nie je ospravedlnený zo skutkov podľa zákona, ale iba vierou v Krista Ježiša. Aj my sme uverili v Ježiša Krista, aby sme boli ospravedlnení z viery v Krista a nie zo skutkov podľa zákona, lebo zo skutkov podľa zákona nebude nikto ospravedlnený. Túto pasáž delím nasledovne. V 14. verši máme interpretáciu viery, v 15. až 20. verši rozpoznanie viery a od 21. po 26. verš ilustráciu viery. Najprv máme interpretáciu viery. Keď pochopíme vieru, ako ju Pavol a Jakub definujú vo svojich listoch, budeme vidieť, že Pavol a Jakub sa úplne zhodujú. Že hovoria o tej istej veci z iného pohľadu. Pavol hovorí, že človek nie je spasený zo skutkov zákona. V Rímanom 3.28 píše Sme totiž presvedčení, že človek je ospravedlený vierou bez skutkov zákona. V Galatianom, ako sme videli, pán píše, že človek nie je ospravedlený zo skutkov, ale vierou v Krista Ježiša. Ako potom môžeme uviesť Pavla a Jakuba do súladu? Ako niektorá spovedal, Pavol a Jakub nestoja tvárov v tvár a nebojujú proti sebe, ale stoja k sebe chrbtom a každý z nich bojuje proti inému nepriateľovi. V tej dobe podaktorí tvrdili, že človek, aby bol spasený, musí konať skutky zákona, čiže Možišov zákona. Pavol na to odpovedal tým, že skutky zákona nespasia, ale iba viera v Krista. Pavol i Jakub bránia pevnosť viery. Je však potrebné pochopiť ich terminológiu. Pavol hovorí, že spásnostná viera, pravá a skutočná viera, zmení život človeka. O sebe Pavol napísal, Filipanom 3.7. No to, čo mi bolo ziskom, som pre Krista pokladal za stratu. Keď prišiel ku Kristovi, nastala v jeho živote skutočná revolúcia. V 1. Korintianom, v 15. kapitole, v 1. a 2. verši napísal Bratia, pripomínam vám evanílium, ktoré som vám zvestoval, ktoré ste prijali, v ktorom zotrvávate a skrze ktoré ste aj spasení. Ako zachovávate tak, ako som vám ho zvestoval, inak povedané, iba že by to bola prázdna viera. Pozrime sa teda na to, čo píše Jakub. Jakub 2. kapitola 14. verš: Čo osoží, bratia moji, ak niekto hovorí, že má vieru, ale nemá skutky? Či ho môže taká viera spasiť? Jakub nehovorí o skutkoch zákona. Hovorí jednoducho o tom, že viera, ktorá spasí, prináša skutky. Skutky viery. Jakub tu píše o viere, ktorú človek iba vyznáva, ktorá je falošná a predstieraná. To isté mal Pavol na mysli v 1. Korintianom 15.2, kde píše Iba že by ste boli nadarmo uverili. Pavol takisto píše Samých seba podrobte skúške, či naozaj žijete vo viere. 2. Korintianom 13.5 Jedno z najväčších nebezpečenstiev pre nás kazateľov Evanelia je to, že radi vidíme, keď sa niekto obráti a sme ochotní akceptovať trúfalé a prostoreké áno od človeka, ktorý povie, áno, chcem uveriť Viežiša. Z jeho strany však môže ísť o bezočivé, nehnebné a drzé prikývnutie hlavou. Je také ľahké byť falošný, ako dvojeurová bankovka. Diabol sa vraj stretol so svojimi démonmi, aby sa rozhodli, ako ľudí presvedčiť o tom, že Boh neexistuje. Keďže oni sami verili v jeho existenciu, kládli si otázku, ako to urobiť. Jeden démon navrhol ľuďom povedať, že Ježiš Kristus nikdy naozaj neexistoval a že by nemali veriť takej fikcii. Ďalší démon navrhol presvedčiť ľudí o tom, že smrťou všetko končí a že sa nemusia trápiť životom po smrti. Nakoniec sa ozval ten najinteligentnejší démon a navrhol, aby všetkým povedali, že Boh existuje a že existuje aj Ježiš Kristus a že vierou v Neho sú spasení, ale že stačí vieru v Krista vyznať. A potom môžu žiť ďalej v riechu ako predtým. Rozhodli sa pre túto taktiku. A je to taktika, ktorú diabol využíva dodnes. Pavol a Jakub sú vo svojom učení úplne v zhode. Keď Pavol hovorí o skutkoch, Hovorí o skutkoch zákona. V Rimanom 3:20 píše: Pretože zo skutkov zákona nebude pred ním ospravedlený nejaký človek. Veď zo zákona pochádza poznanie hriechu. Inými slovami, vlastne hovorí: Áno, zákon je zrkadlo. Odhaľuje, že si hriešnik. Ale nedokáže ťa spasiť. Skutky zákona vôbec nemôžu spasiť. A Jakub hovorí, že musíš mať viac ako len skutky zákona. V desiatom verši píše: Veď keby niekto zachoval celý zákon, ale prestúpil by ho v jednom prikázaní, previnil by sa proti všetkým. Niekto to raz vyjadril takto: Človeka nemôže spasiť dokonalá poslušnosť, lebo jej nie je schopný. A nemôže ho spasiť ani nedokonalá poslušnosť, lebo Boh ju nepríjme. Jediným riešením tejto dilemy je vykúpenie v Kristovi Ježišovi, čo zdôrazňuje Jakub i Pavol. V Galatianom 2.16 Pavol jasne napísal, že človek nemôže byť spasený zákonom, ale neskôr v tej epištole píše Neunavne konajme dobro. Z vierou sa spája veľa konania. V 6. kapitole Galatianom Pavol píše Kto je vyučovaný v slove, nech sa rozdelí o všetko, čo má, s tým, kto ho vyučuje. Nemýlte sa, Boh sa nedá vysmievať, lebo čo človek rozsieva, bude aj žať. V tejto pasáži, kde Jakub hovorí o skutkoch, hovorí o skutkoch viery. Aj Pavol písal o skutkoch viery. Galatianom 5.6 Veď v Kristovi Ježišovi ani obrieska, ani neobrieska nerozhoduje, ale viera činná pomocou lásky. Obaja učili, že viera musí byť činná. Ján Kalvín to vyjadril takto: Iba sama viera spasí, ale viera, ktorá spasí, nie je sama. Spásanostná viera je teda živá viera. Vyznávaná viera je mŕtva. Máme veľa tzv. vyznavačských kresťanov, ktorí sú členmi cirkvy. Nie sú to nič, len zombíci. Motajú sa, ako by boli živí, ale sú mŕtvi. Jedno dievča sa raz opýtalo učiteľa v nedelnej besiedke. Ako môže byť kresťankou a stále si žiť po svojom? Učiteľ jej ukázal Rimanom 8.5, kde sa píše. Lebo tí, čo žijú podľa tela, myslia na telesné veci. Tí, čo žijú podľa ducha, myslia však na duchovné veci. Ak si Bože dieťa, nemôžeš si žiť po svojom. Budeš žiť podľa Neho. V Rimanom 8. kapitole sa píše, pretože zmýšľanie tela je nepriateľstvom voči Bohu. Nepodrobuje sa totiž Božiemu zákonu. Veď sa ani nemôže. No vy nežijete telesne, ale duchovne, ak vo vás prebýva Boží duch. Ale ak niekto nemá Kristovho ducha, ten nie je jeho. Pavol hovorí, že keď v tebe prebýva Boží duch, môžeš vo svojom živote prinášať ovocie ducha. Ak nie, potom niečo zásadné nie je v poriadku. Kresťan nežije, ako sa mu zachce. Žije tak, ako sa páči Kristovi. Počas veľkej hospodárskej krízy žil v Pittsburghu jeden obchodný magnát, ktorý mal vo svojom živote všetky možné problémy. Zašiel za svojim kazateľom a keď s ním všetky tie problémy prebral, povedal: Milujem svojho spasiteľa. Milujem svoju rodinu. Milujem svoj zbor. Milujem svoju prácu. No sú chvíle, keď mám chuť všetko nechať tak. Kazateľ sa mu pozrel priamo do očí a opýtal sa: A prečo to neurobíš? A ten muž odvetil: Lebo som kresťan. Milí poslucháči, spásonosná viera, ktorá robí z človeka kresťana, bude viesť k dobrým skutkom. Niekedy však tak veľmi chceme, aby ľudia v cirkvi vyznali svoju vieru, že nakoniec máme v cirkvi plno vyznávajúcich kresťanov, ktorí v skutočnosti neveria. Keď pochopíme, ako Pavol a Jakub používajú slova viera a skutky, zistíme, že sa vo svojom učení úplne zhodujú. V nasledujúcich veršoch sa Jakub zaoberá rozpoznaním viery. Spásanostnú vieru možno rozpoznať podľa určitých duchovných otlačkov prstov. Pravú vieru je možné rozpoznať. Jakub nám dáva praktickú ilustráciu. 15. a 16. verš Ak brat alebo sestra sú nahý a chýba im denný pokrm, čo im osoží, ak im niekto z vás povie? Chodte v pokoji, zohrejte sa a najedzte sa. No nedáte im, čo potrebujú pre telo. Zbožné rečičky a kresťanské kliše nie sú svedectvom o spásonosnej viere. Slová musia ísť ruka v ruke so skutkami. Môžeš byť veľmi zbožný a niekomu povedať. Bratu, budem sa za teba modliť. Viem, že pán sa postará. Milý poslucháč, Pán ťa tam dal ako božie dieťa, aby si sa postaral ty. Už ma to niekedy unavuje, keď niektorí bohatí kresťania ma potľapkajú po chrbte a povedia: Doktor Megí, robíte veľmi dobrú vec. Je to správna vec, keď zvestujete božie slovo. Ale nikdy sa nepodieľajú na tejto službe finančne. Ťažko sa mi verí, že to myslia úprimne. Niekomu môžeš veľmi zbožne povedať, Ach, bratu, som s tebou. Naozaj si? Držíš mu chrbát? Milý poslucháč, živá viera niečo prináša. Môžeš to rozpoznať. Pán Ježiš povedal. Ján, 13. kapitola, 35. verš. Podľa toho všetci spoznajú, že ste moji učeníci, ak budete mať lásku jeden k druhému. Potom v Rimanom 13.8 Pavol píše nikomu nebuďte nič dlžní, okrem toho, aby ste sa navzájom milovali, lebo kto miluje blížneho, naplnil zákon. Ide o to, že nemôžeš povedať, že si Boží dieťa a žiť ako bezuzný človek. Nehovorím, že vždy, keď ťa žobrák požiada, aby si mu dal 25 centov, aby si kúpil alkohol, mu ich máš dať. A takisto si nemyslím, že by si mal veriť každému, kto povie, že je kresťan. Musíme ich vyskúšať, či sú alebo nie. Hreje ma to pri srdci, keď si spomeniem na jedného muža, ktorý vypomáha niekomu inému finančne. A takisto na jednu zámožnú pani, ktorá podporuje jedného misionára, no nikomu o tom nehovorí. Milý poslucháč, o tom, či je naša viera pravá alebo nie, svedčíme svojim životom. Čítajme ďalej 17. a 18. verš. Tak aj viera. Ak sa nedokazuje skutkami, sama o sebe je mrtvá. Ale niekto povie, ty máš vieru, ja mám skutky. Ukáž mi svoju vieru bez skutkov a ja ti ukážem vieru zo svojich skutkov. Tak aj viera. Ak sa nedokazuje skutkami, sama o sebe je mrtvá. Viera je mrtvá? Prečo? Lebo živá viera, spásonosná viera, prináša skutky. Toto je ten záver, ktorý musíme vyvodiť z Jakubovej ilustrácie. Hovorí tu o ovoci viery. Pavol hovorí o koreni viery. Sú to odlišné dôrazy, ale obaja, Pavol i Jakub, svorne učili, že iba vierou je človek spasený. Podľa Pavla viera takisto priniesie ovocie no ovoci ducha je láska, radosť, pokoj. Pán Ježiš povedal, ja som vinič a víra to lestí. Kto zostáva vo mne a ja v ňom, prináša veľa ovocia. Jan 15, 5. Istý kazateľ sa raz rozprával s jedným mužom, ktorý tvrdil, že sa obrátil a opýtal sa ho. Stali ste sa členom nejakého cirkevného zboru? Nie, odvetil ten muž. Umierajúci lotor sa nepridal k cirkvi a išiel do neba. Kazateľ sa ho opýtal: Išli ste niekedy k stolu pánovmu? Nie, ani umierajúci lotor nešiel a bol prijatý odpovedal. Kazateľ sa ho teda znovu opýtal: Dali ste sa pokrstiť? Nie, povedal: Ani umierajúci lotor nebol pokrstený a išiel do neba. Dávate na misiu. A ten zase odpovedal: Nie, ani umierajúci lotor nedával na misiu a nebol za to súdený. Nakoniec mu tento znechutený kazateľ povedal: Nuž, priateľu, zdá sa, že rozdiel medzi vami dvomi je ten, že on bol zomierajúci lotor a vy ste živý lotor. Jakub píše, že viera spasí, ale spásonosná viera niečo prináša. 19. verš. Ty veríš, že je jeden boh a dobre robíš, ale aj démoni veria a trasú sa. Perry nie sú svedectvom o spásonosnej viere. Aj démoni veria. 20. verš. Nerozumný človek, chceš si vôbec uvedomiť, že viera bez skutkov je neúčinná? Pokiaľ ide o svet, viera bez ovocia je prázdna a zbytočná. V nasledujúcich veršoch Jakub podáva ilustráciu viery. Sú to vlastne dve ilustrácie. Verše 21 až 24. náš otec Abraham, nebol ospravedlený zo skutkov, keď svojho syna Izáka položil na obetný oltár. Vidíš, že viera spolu pôsobila s jeho skutkami a že zo skutkov sa viera stala dokonalou. Tak sa splnilo písmo, ktoré hovorí. Abraham uveril Bohu, a to sa mu počítalo za spravodlivosť. A bol nazvaný Božím priateľom. Vidíte, že človek je ospravedlený zo skutkov, ale nie iba z viery. V Rimanom 4.3 Pavol napísal, že Abraham bol ospravedlený z viery. Podobne aj v knihe Genezi sa píše, že bol ospravedlený z viery. Bol Abraham ospravedlený, keď položil svojho syna Izáka na obetný oltár. Otázka znie. Obetoval svojho syna Izáka? Odpovedie nie. Neobetoval. Tak čo bol teda Abrahámov skutok viery? Ako bol spasený zo skutkov? Jeho viera ho primela k tomu, aby zdvihol tú dýku a urobil niečo, o čom bol presvedčený, že Boh od neho nikdy nebude chcieť. Ale keďže ho Boh o to požiadal, bol to ochotný urobiť. Uveril, že Boh vskriesí Izáka z mŕtvych. Abraham v skutočnosti Izáka neobetoval, lebo Boh zaobstaral náhradu. Ale urobil by to, ak by ho Boh nezastavil. Toto je nádherná ilustrácia toho, keď dokazujeme svoju vieru skutkami. Abrahamovým skutkom bolo to, že uveril Bohu. A tu je Jakubova druhá ilustrácia, 25. verš podobne a neviestka Ráchab. Vary nebola ospravedlnená zo skutkov, keď prijala poslov a poslala ich inou cestou. Ako bola Ráchab ospravedlnená zo skutkov? Prijala izraelských vyzvedačov, ukryla ich pred svojimi vlastnými ľuďmi a potom im povedala, ako utiecť bez toho, aby boli odhalení. Tá žena, ktorá žila v meste Jericho, ohrozovala svoj vlastný život tým, že sa obrátila k svojmu starému životu a svojmu vlastnému ľudu chrbtom. To, čo jej bolo ziskom, pokladala za stratu. Izraelským vyzvedačom nepovedala. Budem stať bokom a Bohu budem spievať chvály. Nie, povedala im. Niečo urobím. Ukryjem vás, lebo verím, že Boh vydá túto krajinu izraelskému národu. Počúvame o vás už 40 rokov, a uverila som v Boha. Milý poslucháč, uverila Bohu a zapojila sa. Pred Bohom bola ospravlnená pre svoju vieru. Tak ako čítame v Hebrejom 11.31. Pre vieru neviestka Ráchab nezahynula s neveriacimi, lebo v pokoji prijala vyzvedačov. Avšak pred svojim vlastným ľudom a pred Izraelitmi bola ospravlnená zo skutkov. Pred niekoľkými rokmi som išiel do ovocnej škôlky a kúpil som si jednu sadenicu slivky od rody Santa Rosa. Vyzerala ako rukoveď na metlu a nevyzerala o nič viac živá ako metla. Zasadil som ju do zeme podľa návodu. Sledoval som ju a nasledujúcu jar vyšli prvé listy. O tri roky neskôr vykvitla a zarodila. Viete, aké ovoci vyšlo z toho koreňa? Slivky. Koreň toho stromu bola slivka. Viera je koreň a ten koreň prinesie také ovocie, aký je koreň. Ak máš živú vieru, potom bude v tvojom živote aj ovocie. V 2. Korintianom 13.5 Pavol píše Samých seba podrobte skúške, či naozaj žijete vo viere. Sami sa skúmajte. A Jakub pokračuje. 26. verš. Veď ako je telo mŕtve bez ducha, tak je i viera mŕtva bez skutkov. Viera bez skutkov je ako mŕtvola v márnici. Povedal to Jakub, povedal to Pavol a vernomegi verí obom, lebo nám zvestujú Božie Slovo. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho ďalej alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznávame bibliu gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.